Ahojte milí poslucháči, vítajte pri ďalšom dieli Balkánskych kroník. Máme úvod taký istý ako vždy, takže som tu ja, Vojto, so mnou je tu aj Jakub. Ahoj Vojto, znova som rád tu, po sviatkoch trochu sme si vydýchli a po tej veľmi náročnej epizóde, takej ťažkej o Ustášovcoch, dneska by sme si dali niečo také, neviem či úplne ľahšie, ale aspoň také, povedal som, čistú politiku, možno dosť síce kontroverznú, ale takú ľahšiu tému. Áno, táto téma bude zameraná najmä na politiku a diplomáciu a témou je vyhlásenie nezávislosti Kosova, takže budeme sa tomu venovať z politického a diplomatického hľadiska. Ak ste ešte nepočuli náš diel o Kosove v prvej sérii, tak sa vypočujte, určite budete viac chápať informácie z tohto diela. Tam máme vlastne dve časti. Jednak sme sa venovali samotnému Kosovu a potom ešte udalostiam okolo vlastne zásahom NATO voči vtedajšej Juhoslávii, ktoré teda mali priamy dopad potom na vyhlásenie nezávislosti Kosova. Áno, a to bol diel bombardovanie. Áno, bombardovanie Juhoslávie. To bol špeciál, takže choďte, vypočujte si. No, a už sa venujeme teraz vyhláseniu nezávislosti Kosova. Určite si najprv musíme povedať, čo tomu predchádzalo, aspoň v skratke. Áno, tak v akej pozícii bolo Kosovo? No ono sa dosť vyvíjalo. Kosovo bolo vždy súčasťou Srbska. Aj počas tej samostatnej, toho socialistického štátu Juhoslávia, tak Kosovo bolo autonómnou provinciou Srbska s raz väčšími, raz menšími právomocami. Trošku sa ich snažil posilňovať Tito ako takú protiváhu tej vnímanej srbskej hegemónie nad Juhosláviou. Práve tie kosovské vlastne problémy z toho jeho štatútom a ten silný kosovský nacionalizmus, ktorý tam ako vždy bol, tak potom bol ten prvý ohník, ktorý rozpútal potom občiansku vojnu v Juhoslávii. Lebo Kosovo vyhlásilo nezávislosť nie jedenkrát, ale dvakrát. Prvýkrát to bolo v 1990 a tie vlastne silné represálie Juhoslávie voči Kosovu potom spustili vlastne tie odchody jednotlivých krajín zo spoločného štátu. Áno, Kosovo vždy patrilo Srbsku a Srbi to vnímali ako aj Srbská pravoslavná cirkev ako veľmi dôležité územie Srbska práve kvôli tomu, že tam bola tá bitka na Kosovom poli, veľmi známa. Áno, ten veľký mýtus bitky na Kosovom poli a tá obeta obliča srbskej šľachty proti veľkému nepriateľovi. K tomu sme sa mohli naozaj venovať v osobitnej časti tej bitke a potom, čo vlastne to zanechalo akože na ďalšie stáročia v Srboch a ako ich k národnému cíteniu. Áno, v 80. a 90. rokoch vlastne tam bolo napätie medzi srbskou menšinou a albánskou. To už si spomínal, vyvrcholilo to vlastne prvým vyhlásením nezávislosti, ktoré potom vlastne nebolo uznané a nebolo úspešné. Konflikt sa vlastne vyhrotil potom občianskou vojnou, ktorá bola v roku 98 až 99 a tá vyústila do zásahu NATO. No, nechceme tam hovoriť nejak úplne veľa detailov, mali sme o tom celú vlastnú epizódu o toho zásahu špeciálnych síl vtedajšieho toho torza Juhoslávie voči Kosovu, tých masakroch, čo sa tam udiali, veľmi nepodarenom nešťastnom zásahu na to, ktorý to tam ešte spôsobil úplnú anarchiu a dodnes vlastne zanechal stopy, ako sa vníma NATO a západný svet v Srbsku. No a dôležitým takým milníkom na ustálenie situácie bola rezolúcia Bezpečnostnej rady OSN 1244, podľa ktorej sa potom zriadovali medzinárodné sily, ktoré dozerali na prímerie v Kosove. Zriadil sa KFOR a UNMIK. UNMIK je medzinárodné sily OSN pre Kosovo. A doteraz tam obe sily prítomné sú. Aj Slováci boli súčasťou tej KFORu. Teraz sa práve prehodnocuje, že by sme sa mali vrátiť do KFOR. Dobre, tak už prídeme priamo k vyhláseniu 17. februára roku 2008.
sa zišiel kosovský parlament, v ktorom boli zastúpení aj napríklad Srbi, ale tí sa vtedy nezúčastnili a jednostranne zdvihnutím ruky všetci členovia parlamentu vlastne zahlasovali za nezávislosť Kosova od Srbska. Vtedy boli lídrami parlamentu Hašim Tači, on bol predseda vlády, a Tamir Limaj. No a prišlo toto vyhlásenie, bolo to v pobedných hodinách a čo nasledovalo, Jakub? No, nasledovalo dosť veľká nespokojnosť z veľa strán, lebo tak mali sme nejaký systém medzinárodných dohôd, prítomnosť medzinárodných síl, ktoré mali dohľadať na poriadok, že by to viedlo eventuálne k nejakej dohode, boli tam veľa rokovaní a boli tam osobitní predstavitelia pre dialog a uzmierenie. No a tým, že parlament kosovský vyhlásil šmahnutím ruky, že sa oddeľuje, tak teraz čo? Tak Srbsko nebolo ochotné už znova vojensky zakročiť, teda po tých nešťastných udalostiach, čo tomu predchádzali, boli tam plus medzinárodné sily, tak Srbi zvolili diplomatickú cestu, podali sťažnosť, alebo podali žiadosť na medzinárodný súd, nech preskúma, že či je tento prípad vyhlásenia nezávislosti kosovským parlamentom v súlade s medzinárodným právom. Áno, a ešte predtým 20. februára roku 2008 Srbsko prijalo zákon o odmietnutí nezávislosti, čiže Srbi sa tomu postavili. Celý svet, vlastne Európa sa nám rozdelila na také dva tábory z tohto pohľadu. Boli tí, čo to uznali, na čele stálo samozrejme Albánsko. No, trochu predbiehame, lebo tam sa čakalo. Ono toto vyhlásenie nebolo všeobecne nejako hneď prijaté a tam sa vyložene čakalo na to, čo povedia tie medzinárodné súdy. Lebo ako nie je to taká samozrejmosť, že vznikne nový štát. Nový štát sa stáva skutočne plným štátom, kým ho uznajú ostatné štáty. Dovtedy je to iba vôľa tých ľudí, takto povedzme, alebo niečo v tom duchu. No a až po rozhodnutí toho medzinárodného súdu sa spustila tá lavína, áno, nie, sme nadšení, sme nešťastní. Ale ten medzinárodný súd, on rozhodol, že tak ako Srbi položili tú otázku, že či je tento prípad v súlade s medzinárodným právom, tak súd vyhlásil, že nie je to proti tým ustanoveniam charty OSN a medzinárodných dohôd, čo Kosovci prijali tak akože áno, máme nezávislosť, nám to odobrili, ale časť sveta sa voči tomu postavila tak, no tento prípad konkrétny, to sa stane na tento konkrétny prípad, nie je to nejaký plošný precedens, ale vzťahuje sa to na konkrétny prípad Kosova, vyhlásenia nezávislosti Kosova. No, to je tá právnická hantírka. Vlastne v medzinárodných zmluvách alebo dokumentoch sa nehovorí o tomto. Čiže súd mal rozhodnúť a urobil to diplomaticky, odpovedal na otázku. Takže niektorí si to aj dodnes vykladajú, že áno, je to precedens, niektorí hovoria nie, týkalo sa to iba tejto jednej konkrétnej veci, ale aj dneska vidíme, že tie strany alebo štáty často menia tie názory, ako ano, keď sa im to hodí, tak... Napríklad Rusko je v tomto ukážkové, ono tvrdošíne odmieta, že by teda bolo to v súlade s medzinárodným právom, to vyhlásenie samostatnosti Kosova, ich sudcovia boli vtedy proti tomu, ale keď im to prišlo vhod, keď začali okupovať časti Ukrajiny, tak hneď sa odvolávali, že tak ale Kosovo bol precedens. Veď neurobili sme nič nové. Áno, to bol prípad Luhanska a Donecka. Áno. Ešte, jak si hovoril o tej veci, že môže vzniknúť nový štát, ale musia ho ostatní uznať, tak pekným príkladom je Podnestersko v Moldavsku. Je to región, ktorý má vlastné platidlo, vlastnú armádu, vlastné inštitúcie, všetky má. Všetky, ale z medzinárodného uznalo iba Rusko a Čína. Tým pádom Európa neuznáva Podnestersko, aj keď áno, idete do Podnesterska, vy musíte prekročiť hranicu, ale
de facto z nášho pohľadu ste stále v Moldavsku. Áno, a nemusíme chodiť do takéhoto veľmi úzkeho príkladu Severný Cyprus. Veľa Slovákov chodí na dovolenku na Severný Cyprus, ktorý uznalo celosveta iba Turecko. To je vlastne absolútny akože iba predložená ruka Turecka. Nie je to žiaden medzinárodný subjekt a ono to má veľa komplikácií v tom, že keď ho nikto neuznáva a nie je súčasťou medzinárodných dohôd, nikto s tým neobchoduje. Keď sa človeku tam niečo stane, nikto mu nemá ako pomôcť, poistenia, jediné tam platia samozrejme turecké nejaké. Pre turistov možno spomenúť, že zo žiadneho štátu sa tam nelieta, iba z Turecka. Čiže keď idete na Severný Cyprus, tak musíte mať medzipristátie v Istanbule. A to je dosť problém, pri tom Kosove je to problém, lebo je to predsa len vnútrozemský štát, nie je veľký, ohraničený susedmi a akože on v tej svojej pozícii, keby ho neuznali ostatné štáty sveta, tak oni nemajú z čoho absolútne vyžiť. Ako keď ho Srbi nebudú ochotní s nimi spolupracovať, tak by to bolo veľmi ťažké. Ale tak Kosovo postupne nejakou aj svojou diplomáciou dosiahli, že asi polovica štátov OSN Kosovo uznala. Nie je to tak, že celý svet, polovica, viete, asi približne 200 štátov v OSN tak z toho uznalo. Ono tie štáty pribúdajú aj ubúdajú, zasa srbskej diplomácii sa každý rok darí vybojovať, že nejaký štát oduzná Kosovo. Z Európskej únie tak je to 5 štátov, ktoré neuznáva naďalej Kosovo. Jeho vyhlásenie samostatnosti. Áno, ešte si poviem jeden príklad, čo sa naozaj udial. My sme to riešili na advokátskom seminári. Ale neviem, či si pamätáš toho Harabinovho kamaráta, toho Albánca, čo bol súdený, bol odsúdený za drogy. Neviem presne, jak sa teraz volá. No jasnačka. Sadiki. Áno, Baki Sadiki. On utiekol do Kosova a my sme ho chceli vydať, lenže my neuznávame Kosovo, čiže my sme nemohli priamo kosovské orgány požiadať, tak to išlo práve cez Srbsko. My sme dali do Srbska a Srbi už s Kosovcami komunikovali, aby nám ho vydali. A toto je jeden z tých príkladov, keď jeden štát neuznáva druhý, tak má takéto problémy a vždy musí ísť cez prostredkovateľa. Áno, tam sú všetky inštitúcie sú paralelne v Srbsku, keď sa treba niečo konať v Kosove. Oni majú vlastné inštitúcie pre dôchodkové zabezpečenie, pre vzdelávanie, a administratívu a tak ďalej. A rovnako to majú Kosovčania, že musia nejako zahrnúť lebo Srbi majú tam, nie je to autonómia, ale majú tam vlastné tie municipality srbské. Najväčšia je v Kosovskej Mitrovici. Je to tam veľmi komplikované s tým, že oni by mali mať vlastné policajné zbory, kde mali byť zastúpení Srbi, mali mať vlastné vzdelávanie, ale zasa Kosovčania sa tam snažia tú svoju suverenitu na nich dotlačiť. A im v tom Srbi občas nahrávajú. Už je to rok a pol, čo bola taká veľmi neúspešná pre Srbov akcia v Baňskej, kde 30 Srbov sa snažilo vyvolať nejakú revoltu a zablokovať cesty, boli vyzbrojení, ale Kosovčania ich vopred odsledovali a celé to vlastne utlmili v zárodku. Akurát teraz prebieha s 3 súd v Prištine. Kosovčania tvrdia, že to bol celé riadené z Belehradu. Belehrad tvrdí, že to boli iba veľmi nespokojní Srbi, ktorí teda sú zúfali a chceli to nejako po svojom vyriešiť. No ale výsledok je ten, že Srbi sú čoraz viacej v Kosove izolovaní, už nemôžu používať vlastné platidlo dinár. Kosovo zaviedlo jednostranne euro ako platidlo. Keď Srbi tak začali bojkotovať miestne inštitúcie, ich policajti odišli z inštitúcií, tak dali tam albánskych policajtov a starostovia opustili inštitúcie, tak teraz sú tam albánski starostovia. A je to taká terenica. No a inak ešte dodám, že v rámci právneho systému majú 10 miest v parlamente je garantovaných pre Srbov, pre etnických Srbov. Lebo Kosovo je multietnický štát, čo je definované v jeho vlajke, že je také modré pozadie, Kosovo a je tam 6 hviezdičiek a každá hviezdička ilustruje, to znamená jednu etnikum. Srbov, Bošniakov, Albáncov, potom sú tam Gorany a ešte Rómovia. Dobre, to sme si
prešli vlastne z tohto pohľadu Kosovo, ale čo je veľmi dôležité, pozrieť sa na to medzinárodne, ktoré štáty ho nechcú uznať, lebo predsa len je to stále nejaký precedens, keď jedno etnikum vyhlási nezávislosť a iné štáty ho uznajú, to isté sa môže stať inde. Napríklad veľký odporcom je Španielsko. Španielsko má samostatne dva regióny, ktoré sa snažia odtrhnúť, a to je Baskicko na severe Katalánsko. a Katalánsko. Neviem, či si pamätáš, pár rokov dozadu tam aj sa Katalánci snažili o referendum, ale španielská polícia... To bolo to absurdné, že tam ešte je to iba nejakých 15 rokov či koľko, že ešte bol dosť aktívny terorizmus v Španielsku, tí baskickí separatisti, to bola dosť veľká divočina a to bolo priamo v Európe. Tak môžeme spomenúť aj Ira, aj keď oni sa nesnažili o vznik nového štátu, ale snažili sa o to, aby Severné Írsko sa pripojilo späť k Írsku. Ďalší štát sme už hovorili, už ten Cyprus sme už načetli. To isté je vlastne Gréci. Gréci tiež sú veľký spojenec Cypru, takže nemajú záujem o to, aby časť Cypra bola turecká. Potom je tam Rumunsko. Rumunsko, Slovensko a Srbsko. A to sa všetko týka vlastne maďarskej menšiny, kde sú tie separatistické tendencie. Sice nie je tak silné ako napríklad v Španielsku, ale si pamätám, každý rok, keď je výročie Trianonu, tak sa dávajú vo maďarské vlajky, chodí sa k pamätníkom, dokonca v našom meste vždycky tabulu prelepia a nechajú iba maďarský nápis. Čiže áno, je to stále živé a toto sú dôvody, prečo tieto štáty nechcú uznať Kosovo, lebo by de facto vlastne potvrdili, že áno, takýto precedens môže byť. Áno, ale by som dodal, že nie je to iba o tých precedensoch, ale to jednostranné vyhlásenie nezávislosti bez akékoľvek dohody so Srbmi, keď nie sú vyriešené otázky tých veľkých menšín, čo majú na svojom území, nie je to dobré. Bavili sme sa o tom aj pri vyhlásení nezávislosti Čiernej hory, ako bolo to celé dobre zmanéžované, ako sa dohodli tie dve krajiny, bolo tam referendum, bolo naozaj a tie dva štáty navzájom fungujú výborne a tie menšiny, srbská menšina v Čiernej hore má veľké právomoci, môžu byť spokojní, teraz sú vo vláde a dá sa to urobiť aj dobre. No tak pre príklad vôbec nemusíme ísť ďaleko, je to práve Česko a Slovensko, ktorý je vlastne aj vzorovým príkladom, ako sa štát môže priateľsky rozdeliť. Ale vidíš, to by bolo na iný podcast, jednu epizódu, to tiež nebolo úplne košer bez referenda, to urobiť iba sa dohodla vláda. Ale stalo sa. Ano. A napríklad nedávno som bol v Rige, kde som na hosteli rozprával s jedným takým dôchodcom z USA a keď som povedal, že som zo Slovenska poznal Havla, poznal Mečiara a chcel, aby som mu vysvetlil, že prečo sme sa vlastne rozdelili. Tak som mu vysvetľoval a bol rád, že konečne pochopil, že áno, aký bol dôvod vlastne rozdelenia. No je to unikát, to mierové rozdelenie naše je naozaj stále unikát. Doteraz to Srbsko a Kosovo naozaj to nie je úplne dobré. Tam od roku 2011 prebiehajú rokovania v Bruseli, taký proces, kde by mal prebiehať dialóg, je zástupca tam medzinárodný, doteraz to bol Lajčák, teraz je tam nový človek, čo by mal zodpovedať za ten dialóg a v 2013 bola aj bruselská dohoda, že čo by mali obe strany urobiť pre napredovanie vzájomných vzťahov. Kosovo bude napredovať v členstve v Európskej únii, ale napríklad musí zriadiť územie srbských samospráv, kde by mali určitú druh autonómie Srby v Kosove, čo ale oni odmietajú implementovať a argumentujú, že no ale takto by sme si tu vytvorili zasa štát v štáte, aby sme sa iba vrátili tam akože do minulosti, kde to nikdy neviedlo k dobrote. Oni priamo narážajú, že by si vytvorili Republiku Srbsku ako v Bosne a Hercegovine. No veď už je to 12 rokov tedy a veci sa nepohli nikam. Skôr je to teraz, že tí Albánci si idú po svojom a tak implementujú tú svoju suverenitu a krok za krokom vlastne, že asimilujú tých Srbov a ktorí nie sú spokojní, tak môžu si odísť alebo neberú veľmi na nich ohľad. Áno. Kosovo sa snaží aj o integráciu do medzinárodných združení, napríklad OSN,
UNESCO a tak, ale väčšinou narazia práve na veto buď Ruska, Číny alebo Španielska, takže táto integrácia je problémová, ale napríklad Kosovo hrá medzinárodne futbal a je plnohodnotným členom UEFI, ale vždy, keď je napríklad losovanie, tak Kosovo nemôže hrať zápas so Srbskom a tuším ani s Ruskom. Áno, a to je také, tam sú také fintičky, že keď sa niekde spomína v dokumentoch Kosovo, tak je tam hviezdička a je tam nejaký podtext, že Kosovo, ale je to iba jednostranne vyhlásené nezávislosť Kosova a sú tam rôzne také finty. Dobre. Oni boli prijatí už niekde boli prijatí, tam do tých organizácií OSN je taká neustála debata, či môžu byť prijatí tam a niekde boli prijatí, ale priamo ako člen OSN s hlasovacím právom tam by musel o tom predchádzať súhlas Bezpečnostnej rady, ktorý nebude. Áno. Pokiaľ, myslíš si, že keby Srbi uznajú Kosovo, tak uznali by aj Rusia a Číňania? Áno, lebo tam je problém, ako Srbsko, berie sa, že to je jeho územie, takže je to na nich. Ale to sa neudeje. Dobre, tak naplnili sme náš čas. Dúfam, že sa vám diel páčil, bol viac tak politicko-diplomatický ako ostatné diely. Ale ak vás táto téma zaujíma a chceli ste vedieť viac, tak určite ste zistili nové informácie. A je to taká silne polarizujúca téma. Ja sa o nej rád rozprávam, aj keď potom často to sklzne k takej emocionálnej debate, že prosrbská alebo... Je to fakt, čo sa deje a vidíme, že tie rôzne tie etnické nálady sa stále objavujú a tie národy chcú mať vlastnú nejakú chcú si vládnuť sami, tak určite to nie je unikát a týchto prípadov budeme vidieť čoraz viacej. Tak ďakujeme, že ste boli s nami a počujeme sa aj na budúce. Do počutia.